Keď by nebolo nášho gymnázia, bolo by ho treba vymyslieť. O ňom vravia, že je jedinečné tým, že bolo založené vychovávať slovenskú inteligenciu na týchto priestoroch a ešte stále je tomu tak. Každá generácia ho robila jedinečným a tak sa správame aj my. Jeho dejiny sa mali písať ešte polovicou 19. storočia, keď sám Ján Kolár navrhoval, aby v Petrovci bolo slávnostné gymnázium. Založené bolo roku 1919 a jeho prvú budovu postavili v roku 1923. Odvtedy sa stalo významnou kultúrnou ustanovizňou Slovákov v Juhoslávii. Tu začala pracovná dráha viacerých akademikov a doktorov vied, početných vedeckých a osvetových pracovníkov, umelcov a inžinierov, ktorí boli a v súčasnosti sú nositeľmi spoločenského a kultúrneho života Slovákov a nie iba Slovákov u nás, ale aj vo svete. V rámci gymnázia bola v roku 1947 a 1948 založená učiteľská škola, ktorú do roku 1965 absolvovalo vyše 200 slovenských učiteľov, kedy jej činnosť skončila. Vybavenie gymnázia spĺňa nároky kladené na modernú školu. Sú to kabinety pre prírodné vedy. Študenti môžu športovať v školskej telocvični, na ihriskách v areáli školy, ako aj v posilňovni. Mojou záľubou je moderný tanec a rôzne športové aktivity. A moja škola mi umožnila, aby som sa v týchto sférach zdokonaľovala. Čarné oči mať mala, cingilingi bom bom bom, Jaše na ňu podala, cingilingi bom. Čarné oči mať mala, cingilingi bom bom bom, Jaše na ňu podala, cingilingi bom. Toto gymnázium mi umožnilo, aby som sa zúčastnila v etnospeve na kultúrnej domiade, kde sme obsadili 3. miesto a svoj voľný čas nám venovala naša riaditeľka. Kako u našoj školi ima puno talenata, odlučio sam da afirmišem koncert koji će biti humanitarnog karaktera. Sviđa mi se što sam upisao školu zato što pored škole ima vannastavnih aktivnosti kao što je Srbi uče slovački. Zašto praviš slona od mene? Za tako što nema potrebe, ne, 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 ne. Jer on cijele noći bio kraj tebe i gurao je tamo gde ne smije, ne, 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 ne.
Ми sme gimnáziju vyspievali prvú cenu na republikovej domiáde a ono nám bolo odrazovým mostíkom. Som tretiačkou a recitátorkou a žiadosť mi, aby som šla na hereckú fakultu. A to som sa rozhodla vlastne tu na gymnáziu na recitačných odbočkách. Keďže sa celý život pohybujem v týchto vodách, na gymnázium prostredníctvom Biblickej olympiáde mám možnosť svoje vedomosti aj uplatniť. Pre žiakov je veľmi významná podpora nadácie MACEK, ktorá funguje od roku 2012. Finančná podpora pravda, že stimuluje tých najlepších, aby svoje znalosti a kreativitu plnohodne zveľaďovali. Podobne je to aj so štipendiami, o ktoré sa každoročne uchádzajú žiaci s najlepšími dosiahnutými výsledkami. Toto gymnázium mi umožnilo usmerniť sa k literatúre. Mala som podporu profesoriek slovenčiny, srbčiny a vychovávateľiek z internátu, ďakujúc ktorým som dosiahla mnohé úspechy. V školskom roku 1998-1999 sa sprevádzkoval moderný žiacky domov. Umožňuje našim žiakom z vyše ako 20 osád z celej Vojvodiny ubytovanie, stravovanie, pedagogický dozor a bohatý spoločenský život podľa najvyšších štandardov. Čakáme vás v septembri.